Ahojte, toto je video z vodka, zase. No, teraz som si odomkol Matildu, odporúčujem, to je najlepší tank, ukážem vám záznam z najlepšej asi bitvy, pozerajte. Išiel som normálne s Matildou, to je 4. No, toto vám dám preč. Tak. A ona prebíja 3,6 toto sekundy a je super, on to máte na hlas asi. Idem si normálne, že proste, že toto bude normálna bitva. Idem si proste obsadovať základňu, lebo toto je taký štítový tank. Proste uvidíte. No, idem si obsadzovať normálne základňu. A že idem. A že potom si uvedomím, D2. Zamierim, že či netrafím. A potom som si uvedomil, ona má slabý zadok. No tak nikdy chrbtom. No tak som sa takto dal. A obsadzoval som normálne, pohodičke. A proste normálna. Toto som skúsil zamieriť tohto. Že či netrafím. Netrafil som. Odrazená prvá, 45. A ja som si vtedy všimol, že to dvaja zomreli. A teraz bang, 89 prvých. No je to malé, ale je to proste ťažký štyrkový tank. Nechceš od toho, aby to dával 100. Tohto 230 som už nastrieľal. 307. A teraz som asi vyšiel z toho kruhu proste, lebo mi to proste preblíklo, že toto. Bum. A teraz mu dám poslednú ranu a je mŕtvý. Prvý mŕtvý. A ja som si všimol, že už 3 mŕtvi a ja taký, že to sú neschopní ľudia. No tak som hral proste v pohodičke. Už sa pozerám, že joj, tak to tam bude ťažké a ja taký, že 2 zostávame. No tak som hádal, že to vydrží ten tam. A že ja som si všimol, koľko má životov, no tak som radšej ustúpil, aby si ma nešimli. No, nie, že nešimli, ale proste, aby ma neprestrelili. Chcel som ísť tam, ale kašľal som na to, no tak som sa otočil naspäť. A toto som videl, no tak toho som chcel zabiť akože. No tak idem ku nemu. A ďalší. A teraz už to začína ísť do tuhého. Lebo všetci na mňa začínajú strieľať. A bola tam M7 a to som sa najviac bal. Teraz, že ako? To čo je? No dobre. Tak teraz som mu rozbil pás. Tomuto som troška tak dal. Už mám niečo do seba nastrieľané. Teraz ho tam vidím. Strelím, mŕtvy. A teraz som si všimol, ja som sám. No tak to musím nejako uhrať. A M7 je už ku mne a taký oh shit, not good. Teraz som dal a on prebíja dole, čo ja som mal už tohto tanka. Ja som mal už ten tank, je to úplne, že na nič, lebo to vieš prestreliť. A teraz som si uvedomil, že to sa nedá prestreľovať. No, teraz ide D2. A taký, že no, tak teraz idú všetci na mňa, lebo som posledný. No, už mám 1000 nastrieľané. 985 proste odrazené. Teraz som si skúšal na ho nadísť, že proste ho zabiť. 120 odrazené, ale taký, že dobre. M7, tej som dal.
Teraz všetci po mne strieľajú, že ping, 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 to je Iron Man normálne. To je Iron Man tank, kámo. No tá hlava sa odrazila, no nevadí. Koľko do mňa oni nastrieľali a koľko sa je. Dobré, a teraz M7 versus ja, že ja zomrem, kámo, ja mám 174 a proste on má skoro plné hápka. No teraz som tam nasypal druhú, 2112 som dal už. Proste teraz do ňu solím. A vyhral som. Proste toto bola asi najlepší zápas, niečo také. Zo všetkých, kámo, lebo toto bolo dobré. Pozri, dostal som toľkoto trofejí. Za jednu 6 tankov mŕtvych, 15 000 som dostal, 1178 a bol som prvý. Pozri, koľko mal ten podo mňou, 329 a ja 2391. 6 tankov mŕtvych, 1178. Asi najlepšia bitva. No tak by som to nazval, no. Asi najlepšia. Kámo, kúpte si tento tank, je to len 4 a IS-2 a Shielded není taká dobrá ako Matilda. No akože zarába veľmi, ale proste tá Matilda proste má niečo do seba, to je len 7000 aj. No tak čaute, toto asi bolo všetko. 6-minútové video, ale nevadí. Len sa mi to nedá. Tak čaute.